Keď by som bol freelancer, David ďakujem za otázku, keď by som bol freelancer a zháňam zákazníkov, tak akú pridanú hodnotu by ste odporúčili dávať zákazníkom? To je dobrá otázka, ďakujem, David. Čiže keď doručujete nejaký produkt alebo službu, tak máte niečo, čo mu hovoríme základná hodnota. To je väčšinou to, čo si principiálne ten človek objednáva. Či už je to produkt alebo je to služba. Hej? Ja to, ja to nazývam základná hodnota. Hej? To, je, to je to, čo si ten človek kúpil. A potom je tu niečo, čo mu hovoríme pridaná hodnota. A v mojom ponímaní, v mojom kontexte je to niečo, čo dáte tomu človeku navyše. Hej? A teraz je to veľmi, je to veľmi e, diskutabilné, že čo tým ľuďom dávať ako pridanú hodnotu. Veľmi to záleží od typu zákazníka, od typu produktu alebo služby, ktorú ponúkate tým zákazníkom. Tá, tá pridaná hodnota môže byť taká maličká, hej? ale môže byť aj veľmi veľká. Poviem príklad, my máme e-shop máme e a ako drobnú pridanú hodnotu, e, keďže máme e-shop pre deti a mamičky, tak ako drobnú pridanú hodnotu niekedy tam dáme napríklad pexeso, hej? E, niekedy tam dáme e, nejaký, nejaký cukrík, nejaké lízatko, nejakú drobnosť pre to dieťa. Hej? Čiže toto je taká... Taká veľmi drobná pridaná hodnota k tej základnej hodnote, ktorú ten človek, človek dostane. Je to skôr o emocii, ktorá potom z tej služby ide. To, to není finančne nič nákladné, ale z takého emocionálneho vnímania toho zákazníka voči vám. Je to veľmi pozitívne a, a, a v tomto prípade tá drobná pridaná hodnota má veľkú emočnú návratnosť pre vás pretože ľudia prirodzene majú radi veci zadarmo, majú radi veci, ktoré im urobia radosť, čiže je dobré nejakú drobnosť tým ľuďom dávať. Hej? Zase poviem príklad, robím webinár a ten webinár, ktorý robím, je základná hodnota. Ako pridanú hodnotu napríklad viem ponúknuť ten istý webinár v zázname, kde ten človek môže prísť a ten záznam si zvlášť hej, na portáli Akadémia osobného rastu môže si ten istý webinár pozrieť ešte raz. Keď, keď teda nerobím záznam explicitne hneď dohodnutý na začiatku, že bude z webinára záznam, tak môže si ísť ten záznam pozrieť a ja mu ho pridelím. Normálne by si ho musel kúpiť, ale v tomto prípade tá pridaná hodnota je o tom, že dostane kvázi bezplatný vstup do toho webinára napríklad. Hej? Čiže to je niečo, čo je pozitívne. Eventuálne pridaná hodnota zase môže byť o tom, že, že tomu človeku dám exkluzívnu zľavu napríklad. Na, práve na, na nejaké kurzy na tej akadémii osobného rastu napríklad. Jo? Čiže takto ja, takto ja vnímam uh, pridanú hodnotu a... Akú konkrétne, tak to je, Dávid, na tebe, Vieš, že, že či naozaj um, čo vlastne zvolíš. Hej? Či to bude virtuálna služba, alebo to bude niečo konkrétne, to už je na tebe. Malo by to nejak korešpondovať s tým biznisom. Hej? Keď predávam detský továr a ako, ako dodatočný darček dám pexeso, tak to ladí. Keď robím fyzický webinár a dám prístup k záznamu, Zase ladí to. Hej, čiže nemalo by to byť, že úplne, úplne od seba, aby naozaj tá pridaná hodnota tomu človeku dávala zmysel, aby nemal na tým také, že, že to, to čo je, to, hej, že čo mi to ten človek posiela, a vôbec mi to vôbec tomu nerozumiem, nedáva mi to zmysel a tak ďalej.